Čaute ľudia, dneska budeme ochutnávať takéto žele v čokoláde. Možno to nebude marhovka, ako v niektorom z mojich predošlých videí, ale bude to višňa. Teraz vám ukážem, ako to vyzerá na obale. Tak toto vyzerá na obale. Takže ideme si to otvoriť. Dobre, mám to otvorené. Zvonka to vyzerá takisto ako marhulka, ale vnútri to asi bude vyzerať trochu inak. No uvidíme. Idem to ochutnať. Tá višňa sa presne k tomu hodí. Ešte som vám zabudol ukázať, ako to vyzerá vnútri, takto. Je to fakt super, hodí sa tá kombinácia k tomu, odporúčal by som to. No, a teraz si ideme povedať, že koľko to má bielkovín, tukov a tak ďalej. Počkajte. Takže, tuky 9%, pozeráme teraz na 100 gramov, sacharidy 70 gramov, nezabudnite, ukazujem na 100 gramov. Z toho cukry sú 56 gramov, vláknina 2,3 gramu, bielkoviny 1,3 gramu, sol 0,2 gramu. Dobre. Toto má 45 gramov, táto tyčinka. Asi mala takisto aj marhulka. Pravdepodobne áno, pretože je to tá istá značka. Orion sa tá značka volá. Takže ešte raz odporúčam, môžete si to kúpiť. Je to výborné, mne to chutí. Napíšte do komentárov, či ste také mali, alebo nie, alebo či vám také chutí. Dajte like aj odber, aby ste nemeškali ďalšie videá. Zatiaľ čaute.